Od 1. januára 2025 nastávajú významné zmeny v daňovom systéme týkajúce sa sadzieb dane z pridanej hodnoty. Základná sadzba DPH sa zvýši na 23%, pričom pre vybrané tovary a služby budú platiť dve znížené sadzby 19% a 5%. V tomto videu sa dozviete, ako zistiť, či sa vás táto zmena týka, ako upraviť sadzby DPH a prípadne ceny v aplikácii VRP2. Ako túto zmenu implementovať prostredníctvom stránky finančnej správy. Kde si overiť, do ktorej sadzby DPH patrí konkrétny tovar alebo služba. Tento videonávod je určený všetkým plátcom DPH, ktorí používajú virtuálnu registračnú pokladnicu. Prvým krokom je overenie, či ste plátcom DPH. Ak ste plátcom, na vašom pokladničnom doklade nájdete údaj IČ DPH vo formáte SK a 10 číslic. Ak tento údaj na doklade chýba, nie ste plátcom DPH a táto zmena sa vás netýka. Pre tých, ktorých sa zmena týka, ukážem krok po kroku, ako postupovať pri úprave sadzieb DPH a cien buď v aplikácii VRP2 alebo prostredníctvom stránky finančnej správy. Ako prvý spôsob vám ukážem, ako postupovať v aplikácii VRP2. Kliknite na tovar a služby. Buď použijete ikonu medvedíka alebo text tovar a služby. Otvorí sa zoznam všetkých vašich naprogramovaných položiek. Rozhodnite sa, či chcete meniť len sadzbu DPH alebo aj cenu položky. Ak je potrebné meniť aj cenu, musíte otvoriť každú položku a upraviť ju jednotlivo. Po kliknutí na konkrétnu položku sa zobrazí jej detail, kde môžete upraviť jednotkovú cenu a aj vybrať zo zoznamu novú sadzbu DPH. Po vykonaní zmien nezabudnite zrolovať nadol a kliknúť na tlačidlo Uložiť zmeny. Ak potrebujete upraviť iba sadzbu DPH, môžete využiť možnosť hromadnej úpravy položiek, čo výrazne urýchli celý proces. Ak máte položky rozdelené do kategórií, odporúčam použiť filter, ktorý vám umožní rýchlejšie a jednoduchšie nájsť požadované položky. Bohužiaľ, aplikácia VRP2 nedovoľuje označiť všetky vyfiltrované položky naraz, a preto ich musíte označiť individuálne. Po označení položiek kliknite na Položky. Z menu vyberte Upraviť DPH označeným, zvoľte požadovanú sadzbu DPH a potvrďte svoju voľbu kliknutím na tlačidlo Potvrdiť. Týmto spôsobom môžete jednoducho upraviť ceny a sadzby DPH pri všetkých položkách. Tieto údaje je možné aktualizovať aj prostredníctvom webovej stránky vrp2.financnasprava.sk. Na tejto stránke sa prihláste rovnakými prihlasovacími údajmi, aké používate v aplikácii. Majte však na pamäti, že na prihlásenie budete potrebovať login a heslo, keďže PIN kód na internetovej stránke nefunguje. Samotný postup na webovej stránke je takmer identický s procesom v aplikácii VRP2. Po kliknutí na tlačidlo Tovar a služby sa zobrazí kompletný zoznam všetkých naprogramovaných položiek. Vďaka väčšej obrazovke je okrem názvu a ceny viditeľný aj stĺpec so sadzbami DPH. To mi umožňuje ľahko skontrolovať, ktoré položky som už upravil a nájsť tie, ktoré ešte vyžadujú úpravu. Ak chcete zobraziť detail produktu, stačí kliknúť na ikonu ceruzky alebo priamo na názov produktu. V zobrazenom detaile máte možnosť upraviť cenu z DPH a zároveň vybrať správnu sadzbu DPH zo zoznamu. Po vykonaní zmien nezabudnite zrolovať nižšie a uložiť úpravy. Ak potrebujete len upraviť sadzbu DPH, napríklad z 20 na 23%, môžete na to využiť funkciu filtra. Stačí vybrať aktuálnu sadzbu DPH a kliknúť na tlačidlo Filtrovať. Systém vám následne zobrazí všetky produkty, ktoré majú nastavenú túto sadzbu. Výhodou webového rozhrania je možnosť označiť všetky zobrazené produkty jedným kliknutím. Potom už len zvolíte možnosť upraviť DPH označených, nastavíte novú sadzbu DPH a potvrdíte svoju voľbu.
Tento spôsob má však svoje obmedzenie, ktoré považujem za zásadné. Z nejakého dôvodu sa finančná správa rozhodla obmedziť možnosti označenia produktov na maximálne 10 položiek naraz. Ak teda potrebujete upraviť väčší počet položiek, budete musieť opakovane klikať a prechádzať na ďalšie stránky zoznamu, kde budete produkty znova označovať. Keď máte všetky požadované produkty označené, proces úprav pokračuje rovnakým spôsobom ako v predchádzajúcom kroku. Všetky úpravy, ktoré vykonáte na tejto webovej stránke, sa automaticky synchronizujú aj s aplikáciou VRP2 a rovnako tak každá zmena uskutočnená v aplikácii VRP2 sa okamžite prejaví aj na webovej stránke. Najmä na začiatku môže byť náročné presne určiť, ktorý tovar patrí do ktorej daňovej sadzby. Práve preto som pre vás na nasledujúcej stránke pripravil podrobný článok, ktorý vysvetľuje základné princípy, podľa ktorých sa môžete orientovať. Odkaz na stránku nájdete v popise tohto videa. V článku nájdete aj detailný prehľad tovarov a služieb, ktoré spadajú do znížených sadzieb DPH. Súčasťou je taktiež jednoduchý návod, ako efektívne vyhľadávať v tabuľke. Stačí využiť funkciu vyhľadávania priamo vo vašom internetovom prehliadači. Poďme sa spoločne pozrieť, ako to funguje. Stačí podržať kláves označený skratkou Ctrl a zároveň stlačiť písmeno F. Na obrazovke sa objaví vyhľadávacie pole, kam môžete zadať požadovaný text na vyhľadanie. Umiestnenie tohto pola sa môže líšiť v závislosti od typu vášho internetového prehliadača. Do vyhľadávacieho pola jednoducho zadajte názov tovaru alebo služby, ktorý hľadáte. Ako príklad môžeme použiť slovo maslo. Systém automaticky zvýrazní všetky miesta, kde sa tento text v článku nachádza. Sústrete svoju pozornosť na výnimky uvedené v popisoch všetkých tovarov a služieb. Pri vyhľadávaní slova maslo sme narazili na popis maslo a iné tuky a oleje pochádzajúce z mlieka, mliečne nátierky, ktorý patrí do 19% sadzby DPH. Na konci tohto popisu je však uvedená výnimka okrem masla, čo znamená, že sem maslo nepatrí. Je potrebné pokračovať v hľadaní. Pomocou šípok môžete pohodlne prechádzať medzi výsledkami. Ako ďalší výsledok sme našli kakaové maslo, ktoré však nie je relevantné pre náš zámer. Nakoniec sme našli popis výlučne maslo, ktoré je zaradené do 5% sadzby DPH. Všetky oleje a potraviny uvedené v tabuľkách musia byť výhradne určené na ľudskú spotrebu. Pokiaľ konkrétny tovar alebo služba v tabuľkách nefiguruje, predpokladá sa, že podlieha 23% DPH. Ak máte stále pochybnosti o tom, akú sadzbu DPH by ste mali použiť, odporúčam vám obrátiť sa na finančnú správu prostredníctvom portálu podpora.financnaspráva.sk. Formulár sa otvorí po kliknutí na odkaz Vytvoriť tiket. Ako tému dopytu vyberte možnosť DPH. Uveďte svoje meno a priezvisko alebo názov spoločnosti. Nezabudnite uviesť trvalé bydlisko alebo sídlo spoločnosti. Ďalším krokom je správne vyplnenie vášho daňového identifikačného čísla. Veľmi dôležité je zadať presný a funkčný e-mail, pretože naň obdržíte odpoveď. V prípade potreby môže finančná správa využiť aj telefonický kontakt, aby si od vás vyžiadala doplňujúce informácie. Do poľa dopyt jasne a detailne opíšte, čoho sa váš problém alebo otázka týka, aby ste urýchlili spracovanie vašej požiadavky. Dopyt odošlete kliknutím na tlačidlo Odoslať. Odpoveď z finančnej správy má iba informatívny charakter. Ak však potrebujete získať záväznú informáciu o nomenklatúrnom zatriedení tovaru, je nevyhnutné podať žiadosť výhradne prostredníctvom portálu Európskej únie pre obchodníkov. Pred podaním žiadosti si však musíte najprv zriadiť prístup na tento portál. Registráciu je možné vykonať prostredníctvom registračného formulára, ktorý nájdete v tomto odkaze, pričom odkaz je dostupný aj v popise videa. Verím, že s pomocou tohto videonávodu zvládnete zmenu sadzieb DPH rýchlo a bez komplikácií. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.